bytostne máme pocit, že my prichádzame na tie sociálne siete pomáhať, inšpirovať. Tie digitálne technológie nám ponúkajú pocit kontroly. Že tak, ako si ten Facebook urobím, tak, ako si ten Instagram urobím. Sociálne platformy nám umožňujú dofetovať sa s pozornosťou. To vyústilo do takého bodu, že proste austrálsky parlament odsúhlasil zákaz Instagramu do veku 15 alebo 16 rokov. Ten istý Steve Jobs, ktorý chcel, aby každá domácnosť a ukazoval, ako vlastne to bude super pre deti, a on zakazoval svojim deťom používať iPad. Jedna celá generácia v Nemecku není schopná sa postaviť k životu. Na záver ten rečník tam mal vpredu taký ohník urobený a že napíšte na papier svoje hriechy a čo chcete zmeniť v svojom živote. A že nastala úplne nečakaná vec. Tie mladí začali nosiť svoje mobily. Že tam k tomu ohnízku nedávali to do ohňa, lebo tam baterky. Vítajte v podcaste Zabudnuté cesty, v ktorom hovoríme o skutočne kvalitnom živote. Na novo objavujeme kľúčové spôsoby života, ktoré v súčasnej spoločnosti zapadajú prachom. Ahojte, volám sa Jose. Ja sa volám Janči. A dnes s nami tu sedí Tibor. Pokračujeme v našej sérii o narcizme. Máme druhý diel. Takže znovu toto bude jedna z tých sérií, kde bude dobré a dôležité si to vypočuť od začiatku. V prvej epizóde sme veľmi sa venovali nejakým definíciám, trochu taký popis kultúry, v ktorej žijeme, rozdielom medzi narcizmom, kultúrnym, spoločenským, ako spoločenským javom a narcistickou poruchou osobnosti, ktorá je individuálna, osobná a toto všetko bude dôležitý kontext, dôležitý základ pre to, čo budeme ďalej hovoriť aj v tejto, aj v ďalších epizódach. Takže to len dôležité na úvod, ak si to nepočul, daj tú stopku, vráť sa do prvej epizódy a až potom sa vráť naspäť k nám. Tibor je našim hosťom, takže ideme ho ďalej vyspovedať, alebo teda viesť taký rozhovor na túto tému, že narcizmus. A konkrétne v tejto druhej epizóde by sme sa chceli pozrieť na narcizmus a sociálne siete. Sociálny svet, svet internetu, smartfónov a celkovo týchto nových technológií. A na to máme takú aktivitu, Janči. Ja ju prečítam tak, ako ju vymyslel náš tretí host, ChatGPT. Moderátor požiada hostia, aby si predstavil, čo by o ňom ľudia usúdili len z jeho sociálnych sietí a čo by podľa neho bola neviditeľná pravda. Takže 3 otázky, že čo by si o tebe niekto myslel po 30 sekundách na tvojom Instagrame? Počkaj, máš ty Instagram? Mám Instagram, ale bude si daj Facebook. Ale nedávam tam svoje súkromné veci cieľene. Dokonca ja nemám ani správne informácie uvedené na Facebooku, ani dátum narodenia, takže mi ľudia blahoželajú k narodeninám bez dôvodov bezpečnosti. Nedôverujem týmto sieťam. Ja si idem otvoriť tvoj Facebook. Takže čo by si myslel, že máš narodeniny v iný deň, než máš? Áno, tak to určite, ale tak by vedel to, že je to nejaký divný človek, ktorý aj niekedy aj krstí, niekedy sobáši, ale zároveň aj publikuje v nejakých časopisoch. Ja si myslím, že by mal ako taký možno zmetený pocit zo mňa. A druhá otázka, že čo by o tebe vôbec nezistil? No, tak nezistil by moje hriechy. To nedávame na Facebook zväčša? To nedávame. Nezistil by moje strachy, moje obavy. Nedávam ich. A nezistil by ani moje také najintimnejšie veci emočného sveta, ale aj mojich radostí v živote, ktoré mám, aj hodnôt, ktoré vyznávam, pretože nechávam si to pre svoje súkromie. Uh-huh. A po tretie, je niečo na týchto sociálnych sieťach, čo ťa samého zaskočilo? O tebe, hej. O mne. Najmä, vieš, že niekedy ťa vie niekto otegovať. Áno, zaskočilo ma to, najviac sa zasmejem vtedy, keď napíšem nejakú formuláciu a ľudia zareagujú, ako keby to ani nečítali.
že získajú nejaký dojem a oni zareagujú a ja sa z ich reakcie dozviem o nich viacej, ako si myslia, pretože ja sa snažím byť analytický človek, ktorý sa snaží čítať s porozumením. Ďakujem. Tak úvodná aktivita je za nami. Ja som počas toho pozeral, scrolloval tvoj Facebook, aké veci zdieľaš. Takže veľa diskusí zdieľaš, takže tam je to analytické, premýšľajúce. Tak občas sa zapájam do rôznych skupín, ktoré sú aj politicky aktívne, alebo teda, kde sa nejakým spôsobom hodnotí to, čo sa deje a napríklad určite by sa dozvedeli o mne, keby pozreli moje vstupy, že ja som veľmi nepodporoval zhromaždenia na námestiach, ktoré prebiehali aj v tomto období. A vždy, keď mi tam moji kamarádi dali svoju nejakú selfinu, že sme tu, a tak ja som písal, že je to toto najlepšie. Akože, že naozaj Slovensko teraz potrebuje byť na námestiach, pretože ja mám pocit, že nie. Prečo? Lebo zmenila sa kultúra a je to veľmi narcistická, totalitná kultúra a tam už na námestí nikoho nezaujíma, čo sa deje, ale to, čo myslím, že naša krajina potrebuje, aby súčasná opozícia spolupracovala a aby našli projekt, ktorým oslovia voliča, pretože keď prídu voľby, tam sa bude rozhodovať. A to sa nerozhoduje na námestiach. Tak to sme posunuli ešte do inej roviny, narcizmus a politika áno. A slovenské smerovanie. V kľude sa môžete opýtať v Q&A na záver. Môžeme to vlastne urobiť aj na úvod. Áno. Áno. Ako pri väčšine, ak nie skoro všetky naše série, tak máme aj slajdov, takže v poslednej epizóde sa budeme pýtať Tibora vaše otázky. Takže môžete nájsť na slido.com, tam napíšete narcizmus, ten hashtag, a môžete položiť svoje otázky, môžete lajkovať otázky, ktoré niekto iný dal a my to na konci položíme. Takže... A skôr než pôjdeme ďalej, tak ťa chceme poprosiť, že ak si teraz na YouTube, tak daj prosím ťa odber, páči sa, like, komentár, všetky možné interakcie s týmto videom, lebo pomôžeš týmto myšlenkám šíriť sa lepšie a ďalej. Ďakujeme. Sociálne siete, Tibor, tak už sme to trochu otvorili, sme pozerali tvoj Facebook, to je verejné vystúpenia. V minulej epizóde si hovoril niečo zaujímavé. Si hovoril, že narcizmus je spoločenský jav najmä posledných 20-15 rokov. Teraz to parafrazujem, neviem presne, ako si to povedal, ale že najmä pred 20 rokmi sa to začalo veľmi silno prejavovať. No a schválne 2008 som to vygooglil, 2008 bol zverejnený, alebo teda Steve Jobs prezentoval prvý iPhone. Facebook, teraz to som si nestihol vygoogliť a tu nemáme internet, teda Wi-Fi, bol tiež, myslím, že prílišne v tej dobe začal byť tak masovo používaný, nielen na tej univerzite, na Harvarde, s tým pôvodným zámerom. Takže je to vlastne náhoda, že zrovna tieto fenomény, smartfóny, sociálne siete akurát vznikli vtedy, keď aj narcizmus začal rásť v spoločnosti. Je to čisto náhoda. Áno? Nie je to náhoda, tie veci spolu súvisia. Samozrejme, že súvisia, pretože keď je človek, ktorý má sklony k narcistickej poruche, že ich má v sebe vnútorne a je v zdravej komunite, tak s vysokou pravdepodobnosťou sa ten narcizmus nerozvinie, pretože tá zdravá komunita, ktorá ho obklopuje, bude pôsobiť profilakticky, teda ochranne, bude mu pomáhať, aby rozvíjal tie pozitívne stránky. Zatiaľ, čo digitálne siete a s Facebookom zároveň a vôbec tie digitálne technológie vytvorili také prostredie, ktoré nefunguje profilakticky, ale je zosilňujúcim priestorom, kde negatívne veci, ktoré človek v sebe má, len si zoberme taký Facebook a také lajky. Že niekto si založí svoju skupinu alebo dá nejaký message a
a teraz mu tam lajkujú ľudia, alebo niekto mu to začne tam hejtovať, tak prvá reakcia je, že čo tu hejtuješ, však si odídi preč, ako, na čo si tu, však ja tu chcem mať kľud, ja chcem mať ľudí, ktorí so mnou súhlasia, ktorí mi budú písať, že aký som úžasný, aké to bolo skvelé, a tá fotka, aká je geniálna, že všetko to rezonujeme, aký sme úžasní. A to je práve prostredie, ktoré podľa môjho názoru zosilňuje a vytvorilo to, čo vytvorilo dnes. Ja sa len opravím. Prvý iPhone bol zverejnený, prezentovaný 2007. 2007. No ja myslím, že všetci Apple fanúškovia mali infarkt posledné 3 minúty. No veď, akože ja už som videl všetky tie komentáre, vieš, akože... Tak ich môžete zmazať z toho YouTube rovno, už sme sa opravili. Áno, a Facebook 2004, takže vlastne to tak aj vychádza. Áno, vlastne ešte aj bola doba, inak asi si to pamätáte, kedy na Facebook nielen, že si dával like na tvoj príspevok, na tvoju fotku a tak, ale boli tie stránky, že páči sa mi táto stránka, toto sa mi páči a sme si vytvorili taký vlastne v tom mojom profile, toto všetko sa mi páči. Aha, a zrazu vidím, samozrejme, lebo to bolo verejné, že mi ukazuje, že Tibor dal like na túto stránku. Aj mne sa to páči. Že vlastne všetko prebiehalo, aj sa to hovorilo, už vlastne sa to nehovorí, lebo zrovna Facebook je jedna z tých sociálnych sietí, čo trochu je na ústupe. Na ústupe, áno. Ale čo nie je na Facebook, to sa nestalo. Áno, to je tak, ale keď si zoberieš to, že sú spoločnosti, ktoré tieto veci, tie súvislosti, ktoré ty si naznačil, že či sú, áno sú, a dokonca niekde, už je to tak ďaleko, v Austrálii, tam uzákonili a tam našli priamu súvislosť medzi úzkosťami mladej generácie a ich psychickými problémami, ich desocializáciou, ich dehumanizáciou a problémami, ktoré celá tá generácia má. A nástupom digitálnych technológií to vyústilo do takého bodu, že proste austrálsky parlament odsúhlasil zákaz Instagramu do veku 15 alebo 16 rokov. Takže v podstate, ak rodičia zabezpečia deťom svojím Instagram, alebo dovolia, alebo tolerujú, tak sú trestnoprávne stíhateľní, že až tak tvrdo ide tá spoločnosť. Prečo? No lebo chcú zachrániť ľudstvo, chcú zachrániť človeka, chcú zachrániť zdravú psychiku tých detí. Je zaujímavé vlastne, a to, ja som tiež akože zachytil túto informáciu a ja neviem, Tibor, či si čítal alebo spozoroval knihu The Anxious Generation od Jonathana Haidta. Vlastne teraz som sa pozeral pre istotu. Pripravuje sa preklad? Výborne, pozerám, že tam máš Martinu. Áno. V septembri tohto roka vychádza, takže to je parádna vec a tam presne toto adresujú. Najmä ten dopad sociálnych sietí na mladých ľudí, na tínedžerov a tak. No teraz je to hodne. Ja teraz práve čítam knihu od Sawyer, myslím sa volá. Áno, Mark Sayers. A to je český preklad a presne rovnako otvára veľkú kritiku celého posledného storočia americkej kultúry, ktorá sa stala dominujúcou v globálnom rozmere a čo všetko priniesla negatívne, okrem pozitívnych vecí. Lebo vždycky je to tak, že prinesú sa veci pozitívne aj sociálne siete, ale zároveň so sebou nesú aj negatíva a tie potrebujeme identifikovať. A on teda hovorí o úzkosti ako o základnom a najvýznamnejšom parametre ľudského života za posledných niekoľko dekád. On tam nerozoberá aj ten digitálny kapitalizmus? Áno. Áno, to je kniha Jak vést v dobe úzkosti? Áno. Tak jeho podcast bol to, čo nás tak trošku odštartovalo začiatku. Bolo inšpiráciou pre nás jednoznačne. 6 rokov dozadu. Áno. Takže vlastne vidíme nejaký súvis medzi narcizmom na jednej strane, sociálne siete, sociálne platformy, sociálne médiá, smartfóny, tento celý svet a úzkosťou. Aj v predošlom dieli sme už sa trochu dotkli toho prepojenia narcizmu
lebo vlastne tá narcistická porucha je úzkostná porucha. Úzkostná porucha. Je to na tom spektre práve úzkosti. Takže vidíme súvis medzi týmito troma vecami. Ako sa to teda prejavuje v spoločnosti a v rôznych oblastiach? Tie digitálne siete majú niekoľko rovín, alebo ako ich čítať, ich dopad na ľudskú psychiku, na psychiku detí. Prvá vec je otázka vplyvu na ľudský mozog. Pretože zvlášť prvých 10 rokov života, prvých 5 rokov sú veľmi zásadné a kľúčové. Tie neurovedecké zistenia sú veľmi v tomto, ako kričia do celého sveta, že nedávajte deťom iPady, keď majú 3, 4, 5, 6 rokov. Minimalizujte ich kontakt s digitálnymi technológiami. Prečo? Lebo to negatívnym spôsobom ovplyvňuje fungovanie mozgu. Prečo? Pretože ľudský mozog je citlivý, on sa vrásni, on spracúva podnety, ktoré prichádzajú a vo chvíli, kedy tie podnety sú veľmi silné zo strany hier, zo strany virtuálnej reality, zo strany iných interakcií, ktoré nie sú prirodzené, ktoré nie sú fyzické, ktoré nie sú skutočné, tak ten ľudský mozog na to zareaguje. On si tam vytvorí cestičky a potom, tak to bol aj problém Špicerovej analýzy digitálnej demencie v nemeckej generácii a on prišiel s tým, že jedna celá generácia v Nemecku není schopná sa postaviť k životu. Nie je schopná uniesť stres, nie je schopná zvládať krízy, ktoré vždy prídu v každej firme, nie je schopná uniesť tie emocionálne napätia, ktoré sú v rodine, manželstvách, priateľstvách, takže sú to v podstate neschopáci, ktorí síce ako očakávajú, že budú milovaní, že svet im vyjde v ústrety, nie sú schopní ich pretvárať, pretože nie je priestor pre bolesť, pre sebadisciplínu, pre údrž, že človek vydrží. To sú úplne vážne veci, ktoré s tým súvisia. Bolo zaujímavé pre mňa, tým, že mám veľmi malé deti, hej, 3-ročné a 8-mesačné, tak pamätám si, že ešte predtým, ako sa narodila Ami, 3-ročná, tak čítal som veľa o tom, že do 2 rokov minimalizovať displeje, teda akože nie, tí knihy nehovorili minimalizovať, hovorili zákaz žiadnych, čo sa priznám, že nedarilo sa nám, proste niekedy bolo treba niečo proste robiť. Jedna vec je ten ideál, krásny, ale ten reálny život proste toto nepúšťalo. Ale bolo zaujímavé, pár mesiacov dozadu španielská pediatrická komora, alebo neviem presne, ako sa volá tá organizácia, ale jednoducho najväčšia španielská organizácia pre deti v podstate odporúčala, že ten zákaz by mal byť do 6 rokov. Že kedysi, a doslova pár mesiacov dozadu by ešte to odporúčanie bolo, že do 2 rokov to je kritické. Ešte potom, ako nie, že hovorili, že keď bude mať 2 roky, nech celý deň pozerá telku, ale že ešte hovorili, že do 2 rokov nič a potom akože s nejakou mierou a že už akože teraz sa hovorí, že do 6 rokov nič. Samozrejme, že sa to bude dať, pravdepodobne nie. Ale to už niečo naznačuje, keď akože sa posúva tá hranica, že ideálne by bolo do 6 rokov 0. Áno. To je veľmi silný signál. Je jeden celý segment rozprávok, ktorý môžeme zavrieť rovno. Áno. Teletubbies a spol. Ale zároveň treba audio rozprávky, klasické rozprávky a príbehy. To naopak, to sa bude doporučovať, pretože tak my máme vnúčata a je jedno, či to vnúča má 2 roky, 6 alebo 12, ale keď večer u nás prespávajú a sú s nami a poviem, tak ideme čítať rozprávky. No všetci chcú. Milujú ten svet rozprávok. Takže to je zase druhá vec, že tam tie deti môžeme zasítiť, koľko len unesú, pretože to má zdravý efekt. Ale virtuálny svet a umelá inteligencia a digitálne technológie tiež majú masívny dopad, ale to je zistené, že
prečo v Singapúre, prečo v Tajvane, prečo v Južnej Koreji, prečo v Japonsku, tam, kde technologicky oveľa viac sú ďalej ako je Európa, ako my sme na Slovensku, vôbec máme predstavu v takom soule, keď tam prídu naši ľudia, tak sú úplne akože šokovaní, že v akom svete sú. Tu máme nejakú predstavu o Korejcoch, keď v Žiline postavili Kiu, ale to je mimoriadne vyspelá ako krajina, ale tam majú fatálne problémy so samovraždami, tam majú problémy s depresiami, tam majú problémy s deckami, ktoré nevedia sa socializovať, nevedia sa postaviť k životu. To sme aj rozoberali. Pamätáš si ten termín, ako bol? To je v tej japonskej a korejskej japonská kultúra, kde nevídu z domu. Nevídu z domu, áno. Nepamätám si to meno. Ale vlastne to bolo aj akože veľmi silno vidno, že Steve Jobs nedovoloval. ten istý Steve Jobs, ktorý chcel, aby každá domácnosť ukazoval, ako vlastne to bude super pre deti, akože nie, že Steve Jobs sám, ale Apple a tak, akože ukazovali iPad ako super nástroj, aj pre výchovu, akože education, hej, vzdelávanie, všetko. A on zakazoval svojim deťom používať iPad. Ale treba... Lebo on mal za sebou tie všetky štúdia, oni vedeli veľmi dobre, ako to pôsobí na mozog. On to vedel, ale vzniká samozrejme filozofická otázka. Dobre, nedáme im iPady, nedáme im digitálne technológie, čo im dáme? Ako zaplníme svet toho dieťaťa, ten mozog toho dieťaťa, ktoré je pripravené, ktorý je smedný a ktorý je tak citlivý, že podnety v brutálnych kvantách je schopné to dieťa. To, čo je zistené, to, čo 2-3-ročný jedinec dokáže absorbovať do podvedomia a aké gigabajty, terabajty ako dát je schopný spracovať od tónu, od emocionálnych nálad, ktoré počuje u mami, u otca, tie hlasy, ktoré sú. A toto je pre mňa vec na diskusiu a to je veľký životný challenge, pretože ja mám pocit, že my sme za tých posledných 15 rokov vedeli kúpiť, rozbaliť stroj, dať baterky a tu máš. Ale zrazu, keď to stiahneš z trhu, tak vzniká vákum, že čo teda máme robiť? Akože, akú kultúru máme pestovať, o čom sa rozprávať? A zrazu zistíme a nám to môže nasvietiť aj našu vlastnú nahotu, aj prázdnotu, že my vlastne nevieme. No, ale tak to je obrovská téma na možno, že tú digitálnu hygienu, alebo výchova v digitálnej dobe. A v niečomu sa dotýkame práve toho ďalšieho diela, takže tuto zastavíme a vrátime sa, stiahneme to trochu späť. A že vlastne otázka je, že my sme pekne popísali, že aká je tá realita, že v čom fungujeme, v čom plávame v rámci digitálnej doby, ale ako toto vedie tú dialektiku, je to krásne slovo, ako to vedie s narcizmom. Mne napadajú také 3 oblasti a v kľude to môžeme odtiaľ odraziť. Jedna je, že digitálne technológie a sociálne platformy nám umožňujú dofetovať sa s pozornosťou v podstate. Že ak je pozornosť viazaná na dopamín a je to niečo, čo narcis akože bezbreho konzumuje, tak toto je absolútne rímske obžerstvo pozornosti, tak to je prvá taká vec, kde to je bez limitu, ani sa to neadresuje ako problém. Že my sa hodiny denne zaoberáme tým, že sa snažíme o ľudskú pozornosť na sociálnych sieťach a kraftíme to, aby to bolo lepšie a lepšie, nikto to neadresuje ako problém. Takže to je prvá vec. Druhá téma je, že všetko to môžeme robiť bez akýchkoľvek hlbších vzťahov, čo je tiež problém narcizmu, že narciz žije sám pre seba. My žijeme v spoločnosti, ktorá ti umožňuje mať 100% pozornosť bez akékoľvek interakcie. Stačí ti dobrá kamera, svetlo a Twitch alebo nejaká sociálna platforma. A tretia oblasť je pokrivený sebaobraz, ktorý narcis má, alebo je neschopný prijať kritiku sám na seba. A my vlastne žijeme v algoritmizovanej dobe, ktorá nám vytvára bubliny, ktoré nás potvrdzujú samých seba. Takže toto sú také 3 moje pohľady a v kľude môžeš na to nejak nadviazať. Ja by som ešte doplnil 4. a že tie digitálne technológie nám ponúkajú pocit kontroly. Že tak, ako si ten Facebook urobím, tak, ako si ten Instagram urobím, ako si tú fotku urobím, nasadím AI, tak si to vytvorím, že ja kontrolujem svet. No ale realita je iná. My sme súčasťou väčšieho príbehu, objektívne väčšieho príbehu, ale naopak väčšie percento toho, čo nemáme pod kontrolou. To je podobné ako aj v kozmológii, že existuje nejaká temná hmota,
o ktorej nič moc nevieme, ale tie matematické vzorce inak nespočítame, ak nebudeme s tou temnou hmotou neviditeľnou počítať, musíme ju zakalkulovať, ale sa ukazuje, že je viacej, ako sme si mysleli a že je dokonca rozhodujúcim faktorom v tom porozumení kozmu a niečo podobné aj v porozumení života, porozumení vlastného sveta, že tie veci, ktoré ja nemám pod kontrolou, je oveľa viacej. Narcis nevie to uniesť, nevie nazrieť do pravdy okolo seba, on stále kúka do zrkadla. Pozerá na tú hladinu, pozerá do tej obrazovky, pozerá do sveta, ktorý si on vytvoril a kontroluje. A to je jeden z vážnych faktorov, pretože žiť s tým existenciálnym napätím, že ja vlastne môžem len veľmi málo, som malé piesko v mori, malé zrnko piesku, to je, na to musíš mať aj psychickú odolnosť, aj filozofiu života, aby si sa nezhrútil pod tým, pretože títo ľudia, keď sa stretnú s niečím, čo ich zaskočí a čo nemajú strata zdravia, nejaké nešťastie, alebo porážka v športe, neúspech, akýkoľvek neúspech týchto ľudí, narcisov naprosto likviduje, zrazu život nemá zmysel, opustí priateľka, konec. Ale realita života je trochu iná. Takže strata kontroly, alebo falošný pocit kontroly. Možno, že 5. bod by bol oslabená schopnosť slúžiť potrebám druhých ľudí. A prečo? No, lebo však všetko je to, aby si získal pozornosť, lajky, aby ty si sa presadil. Áno. A dokonca takí najlepší marketéri ti povedia, že ty musíš vlastne ľuďom pomáhať a tým získaš tú pozornosť. Ale aj vtedy tá pomoc sa stáva iba nástrojom získania pozornosti. Presne tak. A v podstate presne to, čo si povedal, a tam je silným faktorom absencia empatie. Lebo empatia ako taká ti otvára oči pre reálne potreby tej komunity alebo človeka. Zatiaľ, čo ty môžeš javiť sa ako milý, ústretové lovebombing business, ale ty vôbec toho človeka nemáš rád, vôbec mu nerozumieš, ty sa len tváriš. Preto aj v dnešnom marketingu sa hovorí, ty nemusíš byť úprimný, len vytvor imidž úprimnosti a žiješ imidžom, pretože imidžom potrebuješ zmanipulovať to okolie pre svoje vlastné ciele. Takže každý, kto je influencer, je vlastne politik. To je veľmi podobné, nie? Dokonca teraz však je bitcoinová kauza v Čechách obrovská, tak sa to tam rieši na všetkých fórach a v podstate presne o tom sa hovorí, že či, ako si to povedal, túto tvoju poslednú vetu. Že každý influencer je v podstate politik. Áno, a presne toto tam zaznieva, že dnes už nie politici majú vplyv, alebo že rozhodujú o dianí spoločnosti, ale influenceri. A že teda, ak má to tá vláda ustáť, tak by mala zapracovať a je podozrenie, alebo teda tí, ktorí sú deštruanti a radi ako rozkladajú spoločnosť, tak stále generujú dezolátne správy o tom, ako si zaplatili influencerov, aby im spracovali ako mienku spoločnosti, ako pred voľbami aj dezolátne vlastne kybervojna, akým spôsobom je a bude vedená. Je to tak? A to isté sme videli, však prednedávno vyšlo aj na Slovensku najavo, ako pri prezidentských voľbách influenceri sa zapojili nezištne. A potom zhodou okolností im pribudle tisíce na účty. Ale vlastne, áno, dôležité nie je byť pravdivý, dôležité je byť presvedčivý. Dôležité na sociálnych sieťach je presvedčiť ťa, že mám tvoje najlepšie záujmy na mysli. Pritom malo by byť jasné, že keď ti odporúčam tento produkt, alebo ti odporúčam túto službu, alebo ti odporúčam ako influencer čokoľvek, nerobím to v prvom rade, lebo chcem to najlepšie pre teba, ale pretože som za to platený a keď ty si kúpiš ten produkt, ja dostanem percento. Hej, len kľudne pokračuj, iba chcem tak počiarknúť, že a tu je najväčší problém v tejto našej kultúre je to, že my klameme sami seba. Že my bytostne máme pocit, že my prichádzame na tie sociálne siete pomáhať a inšpirovať a tak, ale v skutočnosti tam som len preto, aby som získal pohľadenia. Berne napísal takú knihu, ako sa ľudia hrajú. On vlastne popísal transakčnú analýzu
A to je taký psychologický koncept, ktorý hovorí o tom, že od narodenia potrebujeme pohľadenia. Isté typy dotykov a pohľadenia. My si ich vynúcujeme rôznymi hrami. Napríklad niekto príde a hrá urazeného, ale to je iba hra preto, aby sa ho niekto dotkol v tej interakcii. No teraz si popísal submisívny typ narcisa, ktorý sa tvári, že on nie je ani asertívny, ani nič, on je akoby submisívny, ale hraje manipulatívnu hru, som obeť. Áno. A tých hier je niekoľko. A vlastne, ak si chceme pomôcť, my tie hry musíme analyzovať, objaviť, prerušiť a z tej interakcie dieťa sa dostane na interakciu dospelý, alebo rodič. No, ale mám pocit, že my tie pohľadenia si momentálne vyhľadávame online a my nechápeme, akú hru hráme. A my sme bytostne presvedčení, že prichádzame ľudí inšpirovať, ale teraz nemyslím nás tu, ako sedíme, ale na tých profiloch rôznych. Inšpirovať, povzbudiť, pomôcť, ale v skutočnosti si boostujeme ego, vieš, a hľadáme si tie pohľadenia a máme narcistické obžerstvo. No tak Milton, keď napísal svoje dielo Stratený raj, tak tam vložil takú myšlienku, že radšej kráľovať v pekle, ako slúžiť v nebi. A tá myšlienka hovorí o tom, že chcem ja mať veci pod kontrolou, aby som ja určoval, aby som ja bol šéf, aby ja som bol kráľ, ja som bol boh, ale nebudem slúžiť. Lebo ak slúžim, to niekto iný chce, niekto iný potrebuje, niekomu inému vychádzam v ústretí a to je podľa mňa, a to máme nejaké 16. storočie a teraz máme pár storočí ako po a vidíme, že rovnaký problém riešime. Že vyrastá generácia ľudí, ktorá naozaj aj vďaka digitálnym technológiám a aj preto tam sú, pretože je im dobre, lebo ich ego je mastené, pretože nie sú konfrontovaní s iným názorom, tak ho vypnú. Zablokujú ho, keď niekto príde. Tam ani není vidieť, že by tam vážne diskusie prebiehali. Vždy sú tam nejaké kliky, ktoré si len ľubujú, dajú. Niekto tam niečo napíše a máš 1000 srdieček pod tým, alebo zatlieskanie. Žiaden komentár nejaký analytický. Tam v podstate na sociálnych sieťach analytický rozhovor, kde by sme obracali veci z rôznych perspektív, nenachádzaš. Preto je zaujímavé, že čo sa týka pedagogiky, teraz PISA testy v Čechách dopadli tak, že matematike a fyzike sa polepšili, Češi, a čo sa týka čítania s porozumením, sa prepadli. A pýtajú sa ľudia, ako je možné, že máme matematicko-fyzikálne myslenie dobré, logické, a nevieme čítať s porozumením. No preto, že sú niektoré veci a život je viacej než len excelovská tabulka, než len plus, minus, XYZ. Ale život má ešte mnohé iné aspekty a to je práve tá strata tej empatie, načúvania a schopnosti vcíťovania sa, vnímania širšieho obrazu. A digitálne technológie nám nepomáhajú vnímať reálny obraz. To je fiktívny obraz, ktorý si my vytvárame na vlastný obraz, teda na obraz vlastného ega. Je to zrkadlo, to narcisové zrkadlo, v ktorom vidí seba. Vlastne ono by stálo za to urobiť taký experiment, keby sme si každý zodpovedali otázku, že prečo dávam to, čo dávam na tú sociálnu sieť. Prečo som práve odfotil nejaké jedlo a dal to tam. A tie odpovede môžu byť rôzne. Niekto iba pre radosť. Existuje koncept toho, že radosť je úplná, až keď je zdieľaná. Čiže dám to len preto, lebo sa teším z toho a tešte sa so mnou. Ale niekde tam môže byť aj to, že obdivujte ma, alebo vy to máte, teda ja to mám a vy to nemáte, alebo čokoľvek. Pozrite sa, ako sa mám. Ale vieš, problém je v tom, že to, že chceme byť milovaní, je v poriadku. To, že chceme, keď sa mi niečo nepodarí a mám ťažkú chvíľu, že chcem niekoho, kto ma objíme, to je v poriadku. Že niekto mi prejaví svoj súcit, to je v poriadku. V čom je teda problém? Alebo že disproporcia. Ale keď je opačné garde, keď niekto iný potrebuje mňa, moju pomoc, moju prítomnosť, tam sa preukazuje, že či sme rovnovážne bytosti, lebo keď ja potrebujem, a to je problém narcisu, že celý svet mi slúži.
Ale kde je ten moment na sociálnych sieťach alebo v digitálnom priestore, kde ja idem slúžiť druhému? Naozaj, nie preto, že mne sa to chce, ale naopak mňa to niečo stojí, ja sa musím obetovať, ja svoj čas si musím utrhnúť, alebo svoj komfort, lebo ty to potrebuješ, lebo pre teba to urobím. Tak toto v digitálnom svete nepoznáme. Hej, nakoniec na tých sociálnych sieťach tak je, aby ja som mal čo najviac lajkov, aby ja som mal čo najviac followerov, aby ja som mal čo najviac videní. Ja som prekvapený, že stále ešte to frčí, že dostávam od kamarátu. Prosím ťa, lajkni, lebo je taká súťaž, aby moja dcera vyhrala nejakú knižku, alebo nejaký bicykel, alebo elektromobil, alebo nie, elektrokolo, elektrobike, e-bike. Takže potrebujem mať veľa lajkov. Je to proste tak. A napíšu mi ľudia, ktorí 3 roky o mňa nezakopli, ako nevedia, že existujem. Zrazu dostanem, to lebo... ešte si málo rokov povedal. Ešte to je ten typický príklad, hej, kamarát zo strednej. Má pre teba investičnú príležitosť. Áno, tak v podstate, akože, takto to aj na tých sociálnych sieťach takéto príklady fungujú. A je to o tom, ty buduj svoje kráľovstvo. Pomocou sociálnych sietí. Teraz sa riešia také otázky, že či treba AI používať alebo nepoužívať v štúdiu na strednej škole, na vysokej škole. Som sa prednedávnom rozprával s jednou osobou, ktorá učí na univerzite a vznikla roztržka na štátnicovej komisii, že či používať AI alebo nepoužívať AI. Takže vedie sa dialog, začíname to nejakým spôsobom riešiť, pretože tie digitálne technológie asi nie je možné úplne vypnúť, aj keď do 5-10 rokov kontrolovať a minimalizovať, to je jasné, ale nemôžeme sa toho úplne zbaviť, aj keď to dieťa bude mať 13, 15, 20 rokov, aj 80 rokov, aj 50 rokov, pretože nás zasahujú v každej generácii a podľa mňa to, čo potrebujeme teraz viesť dialog a byť v tom múdry a hľadať v tom múdrosť, tej proporcionalite, o ktorej si hovoril, že dobre, dajme tomu miesto, ktorému patrí. A neprežeňme to, ale ani nevytesníme. Proste to, čo Kohelet hovorí, že všetko má svoj čas. Je čas zberať kamene, je čas rozhadzovať kamene. Tak aj tuto hľadať múdrosť, ale na nachádzanie odpovedí na tieto otázky potrebujeme mať metapríbeh, potrebujeme mať väčší svet. Niekde, ku ktorému sa stiahneme a zároveň to nie je svet, ktorý je mojou seba projekciou, pretože keď ja ho projektujem, tak ja len zrkadlím stále ten istý problém. On mi nepomôže ho vyriešiť. My potrebujeme objektívny svet, je rovnako fyzický, objektívnu komunitu, z ktorej som súčasťou a objektívny svet pod slnkom, ktorého som súčasťou a zároveň objektívny svet nad slnkou, ten spirituálny, duchovný svet, ktorého nemám pod kontrolou, ktorého som ja nevygeneroval, on je tam, či sa mne to páči alebo nie, ale zároveň môžem s ním interagovať a môžem ho zakalkulovať do svojich osobných problémov, ktoré mám a do tých víziev, ktoré ja ako človek riešim. Čiže ty si vlastne už prešiel k aplikácii teraz, lebo to by bola tá prirodzená otázka, že čo teda robiť s tým, hej? Lebo však sme na sociálnych sieťach, nechceš tam nebyť, akože si tam, tak čo s tým? Máme YouTube, internet a tak ďalej, čo s tým? No a ty si to teraz tak zaujímavo dal, že byť v prítomnosti vzťahov s ľuďmi, offline v podstate a nech sa podriadiť Božiemu príbehu a uvedomiť si s tým. To, čo mne ako praktické z toho vychádza, to je, že núti ťa to zápasiť s povahou tvojej existencie. Že ako náhle si vo vzťahoch, tak to ti tam neodpustí tú tvoju povahu. Vieš, ty to vieš schovať na Instagrame a robiť iba seba prezentáciu a žiť v nejakej ilúzii, kto si, ale v tých vzťahoch, keď nevieš komunikovať, tak si to musíš vyhandrkovať. A to je niekedy bolestivé. Alebo keď si sebecký, alebo keď nie si dôvtipný a niekomu nepomôžeš. To sa všetko vráti a to krásne vidím aj alebo to vidíme všetci traja v tých našich spoločenstvách, hej, že keď ľudia prídu do fyzickej prítomnosti jeden s druhým a zápasia o autentické, hlboké vzťahy, tak to je trenica, ale taká pekná trenica, že niečo dobre z toho vyjde. Je to bolestivé, je to nepríjemné,
v porovnaní s tým sedieť doma a prezentovať sa niekde, ale je to strašne dôležité. A rovnako aj to, čo si opísal, že prísť po ten Boží príbeh, to znamená tiež akože aj bolestivo lámať niektoré predstavy o sebe, očakávania od života, sny a túžby tomu podriadiť, čo neznamená, že vnútorne schudobnieť. Akože my máme byť plný vízií, snov a túžob, ale podriadiť to nejakému vyššiemu princípu a to je tiež nepríjemné, ale strašne potrebné. A podľa mňa doba, v ktorej žijeme, aj teraz tie veci, ktoré sa dejú v týchto dňoch, týždňoch, iránsko-izraelský konflikt, ktorý naozaj ľudia sú vyľakaní z toho teraz, keď na sociálnych sieťach predčasom sa objavili tie fotografie, ako to letí ponad Dubaj a teraz niektorí hovoria, že žijeme v období 3. svetovej vojny, že svet je vo vojnovom stave a tam tá úzkosť je úplne prirodzená a je zjavné, že prechádzame istým zemetrasením, globálnym zemetrasením, kde mnohé mýty, ktoré fungovali pred 10, 15, 20 rokmi, ktoré súviseli aj s tým rozvojom digitálnych technológií, ktoré časovo nejako sa prelínajú, takže nie sme ich schopní odlíšiť, že tá doba ako keby končila. Že prichádza doba, ktorá bude iná a napríklad v čase, keď sa objavila možnosť posielať e-maily, tak pamätám si, ako sme nevedeli zvládať e-maily. Dnes to prípada jak smiešne. Čo si nevedel zvládnuť? No to, že sme e-mailami riešili veci, ktoré sa nemajú riešiť e-mailami. Že napríklad niekto sa povadil alebo niečo napísal a teraz vysvetľovali sme, 4 strany sa písali a potom na to išiel 6-stranový a 8-stranový komentáre a aj tak to nevyriešilo. Museli sme sa stretnúť osobne alebo si zatelefonovať a jednoducho v tej etike sme sa dopracovali k bodu, e-mail nie je na riešenie konfliktov. Hej? A zrazu nám to ohromne pomohlo, pretože sme pochopili jasne, e-mail je nástroj len na základné, podobne SMS, podobne, že dnes mám pocit, že ako civilizácia dochádzame k bodu, že čo môžeme reálne od digitálnych sietí očakávať a čo nie. A budeme sa musieť obracať presne k tomu, čo si hovoril, že prichádzame do doby, kedy ja očakávam, že mladá generácia to veľmi rýchlo urobí, že bude prahnúť po reálnej komunite. Teraz prednedávnom bol taký program na Českej televízii, bolo to na Pražskom námestí, kde študenti z gymnázií sú tam a kladú hosťom rôzne otázky. Veľmi som bol potešený, aké otázky kladli títo študenti. Lebo pýtali sa, začali zameriavať čím ďalej, tým viacej na reálny život, na reálne veci, na reálne problémy a ich to zaujímalo, že prečo sa to nedá v tom parlamente dohodnúť. Zrazu kladú úplne akože perfektné otázky. Lebo to je vážna ako filozofická otázka, že nie všetko sa dá. Že prídeš do bodu, kedy zistíš, že nedá sa to, že keď vyriešiš jedno, nevyriešiš druhé. Keď vyriešiš druhé, nevyriešiš tretie. Tak to je veľké poznanie, ktoré nás vedie do skutočnej reality. No Jose, ako to chceš potiahnuť k záveru? Rozmýšľam, že je ešte toľko vecí, ktoré by sa dalo. Možno že ti pomôžem, alebo že to je súčasťou toho. Teraz som sa stretol s 3 ľuďmi zo Spojených štátov amerických nezávisle a pýtal som sa, čo sa deje, ako v cirkvi, ako duchovný život, ako mladá generácia. A oni nezávisle od seba hovorili, že mali evangelizáciu, že 400-500 mladých ľudí a teraz na záver ten rečník tam mal vpredu taký ohník urobený a že napíšte na papier svoje hriechy a čo chcete zmeniť v svojom živote a prineste to dopredu. Taká klasika by som povedal, že nastala úplne nečakaná vec. Tie mladí začali nosiť svoje mobily. Že tam k tomu ohnízku nedávali to do ohňa, lebo tam baterky, ale že úplný šok, on hovorí, že s tým sme vôbec nepočítali a že to nie je jediný prípad, že ako keby americká mládež začala prichádzať do bodu, kedy
chcú viacej ako to, čo im ponúka virtuálny svet. Že prišli na to, že čo je to za možnosť a za fake a že za ilúzia a ilúzie odhadzujú a chcú poznať pravdu a začínajú znovu akoby brzdiť, ako abstinovať od týchto technológií, lebo tadiaľ ide cesta. Jedlo je dobrá vec, aj hamburgery, a nemôžeš ísť ich 5 alebo 7. Ty musíš poznať mieru, znovu tá proporcionalita, a to znamená zasadiť tú proporcionalitu do Božieho príbehu. To je jediné, čo nám v tejto situácii môže pomôcť. To je moja záverečná otázka, že čo sú tie kľúčové prvky Božieho príbehu, ktoré narcistická spoločnosť potrebuje chápať? To, že človek je milovaný, že Boh ho má rád. Našu potrebu lásky my nachádzame v zrkadlení, ale v pravde, nie v mojej ilúzii, ale v pravde. Je niekto, kto ma stvoril, kto ma má rád. Je niekto, kto má pre mňa plán v živote, že nie som smietka v kozme, zabudnutá, ale že mám svoj význam, dokonca nenahraditeľný význam, pretože ak je pravdou, že Kristus za mňa zomrel, že Boží syn položil svoj život za mňa, za teba, tak tvoja hodnota dostáva ale že úplne inú dimenziu. Úplne inú dimenziu. A tá tretia vec, že tie túžby, sny a schopnosti, ktoré máme, nie sú fikcie, sú reálne a my ich môžeme rozvíjať a dokonca máme rozvíjať, lebo Pán Boh povedal, ploďte sa, množte sa, podmante si zem, robte vedu, umenie, výskum, rozvíjajte samého seba, ale nie preto, aby ste išli za ilúziami, ktoré aj tak vás klamú, ako Eva, ktorá videla ten strom, že je úžasný strom, zobrala, ale skončila. To, čo jej bolo sľubované, to nedostala. Naopak, dostala sa do oveľa vážnejších problémov. Takže my naše túžby môžeme reálne ukotviť a zažívať v živote radosť, zmysel, budeme stárnuť a budeme vidieť, že ten náš život sa pekne ukladá, že sme radi za to, čo sme spolu prežili, za tú minulosť, ktorú máme v rodine, manželstve, spoločnosti, v škole, cirkvi, v národe. No, takže toto je ten horizont, ktorý aspoň teda u mňa je takou ambíciou alebo takou túžbou, ktorú mám, aby sme takto mohli žiť. Myslím si, že je to dobrý spôsob, ako to ukončiť, že miesto toho, aby sme sa toľko pozreli do zrkadla na seba, potrebujeme skôr odložiť to zrkadlo a otvoriť okno, aby sme sa mohli pozrieť na niečo, čo je. No, hovoríš ako Jan Pavol, že otvorme okno, to bolo, keď bol koncil. Hej, no. A František povedal, pápež František povedal fantastickú myšlienku, že mladá generácia, že už ste pretučneli z pohľadu samého na seba. A použil nejaké argentínske slovo, ktoré asi teraz nepamätám, a povedal, že rozbite to zrkadlo. Že vy, mladí, rozbite to zrkadlo a začnite vidieť to, čo je skutočné. Tak myslím, že toto je dobrý spôsob. Rozbite to zrkadlo, to bude heslo tejto epizódy. Áno, možno aj názov, alebo to niekde by to mohlo byť. Ale teda, priatelia, sme na konci tejto epizódy. Pripomínam znovu slajdo. Ak máte nejaké otázky na túto epizódu alebo na akúkoľvek z tých ďalších, ktoré budeme mať, choďte na slido.com, napíšete tam narcizmus a môžete položiť otázky, lajkovať otázky niekoho iného a my na konci tejto série v 5. epizóde sa tieto otázky opýtame Tibora a budeme o nich diskutovať. Dobre, ja si myslím, že to je všetko a budúcu epizódu budeme hovoriť o tom, že ako nevychovať narcisov. Čiže bude to viac zamerané na výchovu. Takže počujeme sa a vidíme sa o týždeň. Ahojte. Ahoj. Ahoj.